Ahojte, je ja tu v podstate z každej strany, alebo teda akože na mňa sa to tak nejak akože valí, ani neviem prečo, ale valí sa, sa to na mňa, že aké to je vlastne uh, super mať 50 a že teda nemôže byť lepší vek, Ono z jednej strany je to fajn, hej, je to z, z tej strany fajn, že žena, ktorá má 50, tak už ako naozaj vie, čo chce, hej, a jednoducho proste ako nenechá si už veľmi, uh, veľmi dupať po hlave alebo, alebo aspoň teda v určitých veciach už nevyta nevytačujú veci, ktoré už ma nevytačujú veci, ktoré v podstate ako by som možno ešte 30 riešila tak teraz ich neriešim, hej, neposudzujem, neriešim, proste idem si svoje. Ale akože um, ono, tá 50 má aj uh, svoje negatívne stránky a to treba povedať tiež, že akože odchádzať z lekárne, kde akože, necháte 50 eur, tak akože, pre mňa to znamená, že ako ten ten môj organizmus akože, už stárne. Aj napriek tomu, že som aktívny športovec, aj napriek tomu, že sedím na koni 4 až 5 krát do týždňa, tak jednoducho, to není, je taká sranda. Minule som sa to snažila otočiť na srandu keď teda som tam prišla s tými návalmi a s, tou zači s tým začiatkom menopauzy, čo je perimenopauza. A som mi teda hovorila, že mám strašné návaly horuča a tak akože kývala, že teda akože čo s tým, hej. No a ja hovorím, no dobre, no tak akože skúsim to otočiť, či nám to dobré a Veď ja vlastne nemusím kúriť, hej. Tým, že mám tie návaly horúčav, tak ako v podstate akože nemusím vôbec kúriť, lebo však horko mi je stále. No a s tým súvisí vlastne aj to, že keď odchádza z tela ten estrogen uh, počas tej perimenopauzy alebo celkovo počas menopauzy, tak, estrogen je hormón, ktorý chráni srdce. No a ja už musím brať beta-blokátor na srdce, hej, čiže v podstate akože ďalšie lieky. No, na tú menopauzu mi nedala lieky, tam uh, mi v podstate poradila vyživové doplnky, tak beriem Cerelis teraz. Tak ten je akože taký, že celkom fajn, ale akože tie návaly mám stále, ale mali by mi to tak akože zmierňovať. No, ale čo ma úplne vytača. Kdekoľvek vidím nejaký článok uh, o ženách po 50-ke, tak tam vidím svoju matku, hej. Vidím tam nejakú ženu, ktorá má 70, podľa mňa. A jednoducho, proste, predstava médií o tom, ako vyzerá žena po 50, -tke. je stále taká, že je to v podstate akože stará stará. Ja neviem, vyzerám ako stará. Mm, skúste mi napísať. Dík. čaute.